Filmy sú pre mňa drahou formou terapie. To povedal režisér Tim Burton. A nemýlil sa ani z pohľadu nás, filmových fanúšikov. Skryť sa pred svetom, nechať sa inšpirovať, rozplakať či rozosmiať, to snáď potrebuje každý z nás. V dnešnom vydaní nášho magazínu sme tu pre všetkých. Tých, čo milujú záhadné detektívky, láskavé drámy či bláznivé komédie. Vítajte pri Vojo News. Píše sa rok 1919 a Slovensko sníva veľký sen o novej Bratislave. Do euforickej cesty však vstupuje mysteriózny zločin, s ktorým si miestni vyšetrovatelia nevedia dať rady. Vtedy prichádza na scénu machér na mytológiu a mystiku. Detektív v klobúku a baloniaku, Američan Aaron Foote. Parodická krimikomédia Wilsonov s tromi nomináciami na Slnko v sieti a očarujúcou Táňou Pauhofovou už dnes na Vojo. Podlost. Chcem perforovať moju dceru. Je to policajný orgán. Přiznej si to, Eisnere. Přitahuje tě. Ja som... Ešte nikdy... Ja taky ne. Ešte nikdy som sa neviezla v automobile. Cúvate tak úžasne plynulo. V tomhle fochu tě ženská zničí. Ja. Já jich měl 5 a všecky jsou zaplať pánbu po smrti. To tady bolí! Pravda bolí. A ako sa vlastne voláš? Láskavá komédia o mužovi, ktorý si myslel, že už to nemôže byť horšie a pritom prežíval najkrajšie chvíle svojho života. Film Kolia získal Oscara, Zlatý glóbus či 6 českých levov. Pripomeniem len jednu z hlášok z filmu, keď starý mládenec František v podaní Zdeňka Svieráka hovorí ruskému chlapcovi Koliovi. Kradnete kufre a cudzie územia. Túto vetu použil v súvislosti s obsadením Československa ruskými vojskami a dnes, žiaľ, opäť naberá na aktuálnosti. V legendárnom filme Kolia toho nájdeme mnoho. Smutného aj krásneho. Víte, co se stalo? Jo, tak vy to víte. Tak si pro něj okamžitě, ale okamžitě přijeďte. Pane Louka, u nás je teď blázinec. Vydržte to s ním. Každý Čech, kavarití, nemnožko to rusky. Kromě mě. To je ruský čaj, ten pijete v jednom kuse, ne? Kluk. Co promiň, jste? Promiň. Na trase B se ztratil 5letý chlapec. Neumí česky, slyší na jméno... Kolia. Kolia. Náš, váš. To správně, vidíš, že rozumíš, když chceš. No, že ten váš tam dáváme zhodnocení, víš? Smiech je večný a prináša silu aj v tých najťažších časoch. Či už máte radi suchý britský humor, paródie alebo bláznivé komédie, sme tu my a máme niekoľko typov. Skratku LOL. LOL asi nie je treba obšírne vysvetľovať. Za spojením týchto troch písmen sa tentokrát neskrýva SMS kód na vyjadrenie humoru, ale je to prezývka tínedžerky Loli, ktorej zlomené srdce, priateľstvá a trápenia sledujeme v romantickej komédii Beznádejne zamilovaná Lola. V hlavných úlohách sme Miley Cyrus a Demi Moore. Ako si sa mal v tom tábore? Bolo to brutálne. Neposlal si mi ani správu. Ale áno, len si ju nedostala, lebo tam nebol signál. Čedy priamo tam. Chceš odísť? Nie, to je prečo? Prečo? Pretože ona by bola rada. Vážne si úžasný. Nie. Ty si úžasná. Nechcem, aby to Čed zle pochopil. Je taký žiarlivý. Nedivím sa mu. Nemôžem ho milovať, ale je to tak. Cítim sa s ním skutočne. Ak na to príde, tak to zničí naše priateľstvo. Život neurotického bankára Georgia sa obráti na ruby po tom, čo zistí, že jeho úspešná spoločnosť je len práčkou peňazí nebezpečného mafiánskeho bossa. Stane sa dôležitým svedkom a polícia ho s celou rodinou ukrie na mieste, kde by ich nikto nehľadal. V dome jeho južanskej tety s trošku zvláštnymi zvykmi. George začne pomaly zvažovať, či by pre neho predsa len nebolo ľahšie čeliť mafii ako čudnej spolubývajúcej. A trojicu bláznivých komédií ukončíme s ľubom dvoch najlepších priateľov do maturitného plesu Stratiť panictvo. Film Kamoši navždy o tom, že láska je síce o chémii a správnej kombinácii, no priateľstvo je večné už teraz na Vojo.
No a na záver už tradične pridávame tip na zápas headlinerov na UFC Fight Night. Rozdajú si to Thiago Santos a Magomed Ankalaeva v Las Vegas už túto nedeľu. Duel si môžete pozrieť naživo alebo potom kedykoľvek zo záznamu. Pre viac filmových, seriálových a športových noviniek si na nás kliknite na Facebooku, Instagrame či YouTube. A zatiaľ užívajte Vojo!